No jo, chcel som si za jazdy pustiť hudbu, ale hudba povedala, že nie. Dáme, že telefón, dáme pridať zariadenie, zapneme Bluetooth, dáme spárovať nové zariadenie. Hľadá, nenájde, lebo na telefón nahrávam a Bluetooth je čo, keď dám naspäť? Bluetooth je vypatý. Ach jaj. Takže riešenie sa nachádza tu. Zapnem teraz svetlo. Nezapnem. Nevadí. Riešenie sa nachádza tu. Odpojiť baterku na chvíľku. Všetko povypína. Chce to chvíľku času. Pár sekúnd. No. A myslím, že baterku už môžem aj znova zapať. Tak. Už to nabehlo. Iba že by nie. Že by som to dojebal. Už to nabehlo. Šuleky. Urobilo test svetiel. Všetko tak, jak má byť. Zapneme rádio. A uvidíme, čo to povie. No zapni sa. Neváhaj a zapni sa. No. Teraz dáme telefón, pridať zariadenie, zapnúť Bluetooth, spárovať nové zariadenie a už to funguje. Už to funguje, už to vidí zariadenia. Takže magické tlačidlo do Volva jedine ADR výbavu, lebo bez tej sa nedá fungovať. Odpájač batériek je nutnosť. A už aj, aha, žiadosť o párovanie.